tomto zmysle mi napadá klasická zásada zachovaj právo a právo zachová teba. Nepáči sa mi, že salámovou metódou porušujeme zmluvy a zasahuje Európska únia do kompetencií členských štátov a toto sa deje už dlhodobo a som proti tomu. Existujúce zmluvy poskytujú dostatočné záruky na to, aby sme riešili problémy, ktoré Európska únia má, ktorým čelíme a ktorým čelia naši občania. Napokon, keď bola konferencia o budúcnosti Európskej únie, občania vygenerovali 326 požiadaviek na Európsku úniu, kde chcú, aby Európska únia riešila niektoré problémy. Z týchto 326, 300 sa dá riešiť už počas súčasných zmluv alebo pri nastavení súčasných zmluv. Tak moja otázka je, prečo sa nevenujeme týmto problémom ľudí, prečo sa nevenujeme týmto otázkam a týmto výzvam, ktoré dokážeme riešiť už pri súčasných zmluvách a začíname tým, že otvárame zmluvy, čo nás bude zaťažovať, bude to robiť komplikácie, prinesie to veľa nezhôd medzi členskými štátmi a v podstate nás to oslabí práve pri riešení mnohých geopolitických otázok a víziev, ale aj pri riešení problémov občanov.